hokeji. Každý tam bol múdry, každý velil, keď náš výkon očividne vedol, tam zanútil sudca jeho vedo. V polovici, keď sa zápas lával, dopredu sme hnali kapitána, zaviali mu vlasy ako káli. Skoro aj nesel, ale šancu spálil, zapomneli bubny a dav hýkal. My sme hokejová republika, veľká zvola bola, ale za tým celý zápas do brány netrafil. Mám miesto hlavný puk, drukujem nášmu SK, čelo mám tunel, skandujem, kričím, tlieskam do toho, do toho, tak potrhajte siete, nech hlavy sklonené. Si domov nenesiete. Už vedľa mňa vraví sused Bulej, isté je to, nejdu im korčule. Hneď na to sa čiakol ohruk tresol, a vtedy vyšlo na ľad naša ESO. Listovského Mikuláša.
Ďakujem.